Já jsem Stanka. Jsem Radko, těším se. Ty vyzeráš úplně jako Lela. Lola, Lola, Lela. Fuj, no, zabudni. Však ale podobá se, čo nie, chápeš? Však ještě Lola je kraj... No. Ona vyzerá hrozně. Ona vyzerá skoro tak jisto. Keď povie, to sa nedá. Na to nemám, nejsem dosť dobrý. A pravdu. Ona mu repuje. Nie, hej. Padneš, keď postavíš sa. Smutné, keď nemáš cieľo, ktorý postavíš sa. Nie. Zem sa točí, veľká jazda na vesmírnom kolo točí. Pome. Trápe. Ja sa mám vyzerá. To je ako keď pozeraš rodičmi sexuálnu scénu v telke. Ježiš, úplne. Ti hovorím, že toto bude taká show, že ja sa to tak teším.